Čaute ľudia, dneska tu máme ochutnávačku Chupa Chups drinku strawberry a cream flavor. A je tu so mnou aj moja sestra. Ahojte. A na jej kanále môžete vidieť ochutnávačku toto, ona má melón. Dobre, takže zatiaľ môžeme otvoriť tento. Nie. Ľudia, len tak. Takže už to vyplnilo. Dobre, takže ideme to ochutnať. A teraz ochutnám ja. Ochutná moja sestra, ale prekvapivo ma tá chuť. Dobro. Furt sladká. Áno. Dobre? Teraz urobíme úplne hodnocenie tohto tady drinku. Pre mňa má dobrú chuť, ale príliš sladký. No nie, ja som dala tady drinku. Chupa Chups drinku. Môžeme pozrieť zloženie. Ľudia, oni dokonci hovorí tady drink. Ale to je to nejako nealkoholický. A v zložení máme pitná voda, fruktóza, cukor, konzervatívne, termozované mlieko, sušené odstranené mlieko, oxid uhličitý, kyselina citronová. No. Môžeme doniesť pohár, akú to má farbu. A ľudia, napíšte do komentárov, že akú farbu si myslíte, že aká tam bude. Áno. Že... A je to biela. Počkať, uvidíme. Je to taká do rúžová. Áno, lebo... Počkajte, zoberiem si vás. Ale aby som sa neodhalil. Opatrne. Počkajte. Je to taká rúžová. Ale slabo rúžová. A keď si chceli vedieť, že aký strán používame, máme tu stojan na držák telefónu. Svetov, to sú u mojej sestry veci do školy, lebo som v jej izbe. Nebudem ukazovať. A máme tu stojan na mikrofón. A tu máme svetlo. Ktoré funguje, ale nechceme to zapínať. A potom tu máme ešte na to tlačítka. Neviem, ako môžete ukáž. Tu máme zapnúť, minus. Takže toto je celá ochutnávka tohto videa. Som z toho neúplne spokojný, neviem, koľko to stalo. 2,15 €. Asi euro. 2,15 €. Nevyplatí sa to. Podľa toho, čo chcete. Ale podľa mňa, neviem to ja posúdiť, čo to vyplatí, ale... keď chcete, tak si to kúpte. Tak dobre, tak čaute. Ahojte.